Slovenská televízia uvádza nemecký dokumentárny seriál Míľniky vedy a techniky. Ľudia sa odávna snažili vysvetliť vzťah pozemského sveta a neba, ktoré sa rozprestiera nad ním. V spoločnosti, ktorá sa stále viac spoliehala na poľnohospodárstvo, boli astronomické poznatky čoraz dôležitejšie. Pozoruhodným spôsobom to dokazuje nebeský disk z nebry vytvorený pred 3600 rokmi. Človek však stále chápal Zem ako stredobod vesmíru. Muselo prejsť ešte veľa času, kým ľudia túto predstavu prekonali a dokázali sformulovať novú revolučnú myšlienku. Svetonázor Mikuláša Koperníka. Prvé poznatky pochádzajú z Babylonu. 3000 rokov pred Kristom tu opisovali Zem ako disk plávajúci po mori. Uprostred neho sa vraj dvíha vrch, ktorý tvorí súž. Striedanie dňa a noci si Babylončania vysvetľovali tak, že slnko a mesiac krúžia okolo Zeme. Zemským diskom pretekajú Eufrat, Tigris, Ganga, Níl a nad všetkým visí nebeská klenba, na ktorej bohovia pohybujú hviezdami. Podľa Egypťanov stredobodom celého vesmíru bol Níl. Bohovia rozdelili nebo a zem a tak vytvorili svet. Aj v období antiky sa ľudia najprv snažili vysvetliť existenciu nebeských telies pomocou mytológie. Anaximandros z Milétu vypracoval prvú mapu sveta a vytvoril nebeský glóbus. Predstavoval si Zem ako valec, vo vnútri ktorého sa nachádza podsvetie. Nad nebeskou klenbou horí obrovský oheň, ktorý presvitá cez prieduchy v klenbe, a to sú hviezdy. Aristoteles bol prvý, kto urobil presné pozorovania a vedu založil na logike. Zem pokladal za guľu zloženú zo zeme, vody, vzduchu a ohňa a pevne ukotvenú vo vesmíre. Existovali však rôzne názory na to, ako si vysvetliť jednotlivé podrobnosti. Grécky astronóm Hipparchos veril, že Zem leží uprostred vesmíru a okolo nej krúži Slnko. Jeho svetonázor sa preto nazýva geocentrickým. Grécky učenec Claudius Ptolemaios bol najznámejším zástancom geocentrického svetonázoru. Vo svojom diele Almagest opísal všetky dovtedy známe astronomické poznatky. O niekoľko storočí neskôr sa táto kniha dostala do rúk Mikuláša Kopernika. Ptolemaios vo svojom diele zastával názor, že Zem leží nehybne v jedinom strede vesmíru. Všetky planéty podľa neho krúžili okolo Zeme v tzv. Sférach, kruhových obežných dráhach a pohybovali sa nezávisle od seba. Na jednej zo sfér sa pohybovalo Slnko, na ďalších planéty a na vonkajších nehybné hviezdy. Nepravidelnosti v pohybe planét si Ptolemaios nedokázal vysvetliť. O vyše 1000 rokov neskôr v 15. storočí nadišiel nový čas vedeckého rozmachu. Vývoj v Európe poháňali dopredu dve rozhodujúce udalosti. Gutenbergov vynález kníh tlače v roku 1455 umožnil, aby sa vedecké práce rýchlejšie rozširovali. Druhá dôležitá udalosť sa stala v roku 1492. Krištof Kolumbus objavil Ameriku. Tým sa stratili aj posledné pochybnosti o guľatosti Zeme. Práve v čase nových objavov sa 19. februára 1473 v Toruni v dnešnom Poľsku narodil Mikuláš Koperník. Mikuláš navštevoval farskú školu a získal titul Civicus Academicus, učený občan. Po otcovej smrti sa jeho strýko biskup Lukáš z Vaccenrode postaral o to, aby získal vzdelanie na najlepších univerzitách. V
roku 1491 Koperník odišiel študovať do Krakova na Collegium Maius Jagellovskej univerzity. Univerzita, ktorá vznikla už v roku 1364, bola v tom čase významným vedeckým centrom najmä v oblasti astronómie. Vlastnila najstarší glóbus, na ktorom je vyobrazená Amerika. V roku 1496 odišiel Koperník študovať právo do Bolone. Tam sa u neho poprvý raz objavil aj záujem o geografiu a astronómiu. V roku 1500 ho povolali do Ríma, aby prednášal na univerzite La Sapienza matematiku a astronómiu. Koperník ďalej pokračoval v štúdiu v Taliansku. Študoval medicínu na univerzite v Padove a počas celého svojho života bol uznávaným významným lekárom. V roku 1503 promoval na univerzite vo Ferrare. Získal doktorát z cirkevného práva. O 3 roky neskôr sa vrátil späť do svojej vlasti a začal pracovať ako osobný lekár a sekretár svojho strýka, biskupa z Varmie. V roku 1512 sa stal kanonikom vo Frauenburgu. Takto si zabezpečil trvalé živobytie, ale musel sa venovať administratívnym záležitostiam. Koperník si však vždy našiel čas na astronomické pozorovania. V malej vežičke domu vo Frauenburgu si zriadil observatórium. V roku 1514 ho vo vedeckých kruhoch uznávali ako významného astronóma a okrem iného začal spolupracovať pri reforme kalendára v rámci 5. Lateránskeho koncilu. V tom čase vytvoril aj svoje prvé astronomické dielo Commentariolus, Malý komentár. Obsahuje prvý návrh nového planetárneho systému, ktorého stredobodom je Slnko. Koperník však stále váhal s jeho zverejnením. Na myšlienku heliocentrického systému prišiel Koperník pri štúdiu antických spisov, kde sa stretol s tvrdením, ktoré považoval za revolučné. Grécky učenec Aristarchos zo Sámu skúmal tzv. Spätný beh niektorých planét a našiel preň vysvetlenie. Predpokladal, že aj Zem sa pohybuje okolo Slnka, a to rýchlejšie ako planéty, ktoré ležia ďalej od neho. Vďaka tomu ich občas predbehne a tým vzniká zdanie, ako by sa daná planéta posúvala dozadu. Aristarchovo učenie však nedokázalo presvedčiť ľudí, pretože vo svojej dobe prekračovalo medze ľudskej predstavivosti. Veď ako by napríklad vtáky opäť mohli nájsť svoje hniezda, keby sa Zem pod nimi medzitým otočila. Koperníka však táto myšlienka úplne fascinovala a navrhol 3 vlastné hypotézy. Zem sa točí neustále okolo svojej osy a každodenný pohyb hviezd je len zdanlivý. Slnko je stredobodom vesmíru a Zem krúži okolo neho. Zem je len jednou planétou z mnohých a nemá vo vesmíre žiadne zvláštne postavenie. Koperník vo svojich výpočtoch ukázal, že pohyb planét sa dá opísať aj heliocentricky, teda tak, že stredobodom sústavy je Slnko. Jeho nový svetonázor sa javil ako dosť komplikovaný. Kvôli tomu, že Koperník nemohol svoje teórie dokázať, mal šancu na úspech len vo svete, ktorý by bol otvorený novým myšlienkam a odvážil by sa spochybniť tradície antického poznania. Koperník sa rozhodol ešte počkať. Geocentrický svetonázor hájila cirkev. V Biblii je napísané: Jozue prikázal, aby slnko zastalo. Aby však mohlo zastať, muselo sa predtým logicky pohybovať. Toto tvrdenie odporovalo heliocentrickému názoru a tým aj celej Koperníkovej teórii. Koperník si bol vedomý háklivosti svojej teórie, preto stále váhal zverejniť svoje poznatky a pokračoval vo výskume.
V rokoch 1516 až 1521 pôsobil na hrade Olštín v dnešnom Poľsku. Počas križiackých vojen pripravil hrad na obranu proti nemeckému rádu tak dobre, že v januári 1521 dokázal vzdorovať priamemu obliehaniu. Onedlho po tejto udalosti sa vojna skončila a Koperník sa podieľal na mierových rozhovoroch. Dokonca aj v Olštíne si našiel čas na astronomické pozorovania. Pokračoval v meraní vzdialenosti Slnka, aby určil presný dátum rovnodennosti. Myšlienka heliocentrického systému ho však už neopustila. V roku 1542 napokon súhlasil s vydaním svojich téz v Norimberku. Zverejnenia celoživotného diela pod názvom De Revolutionibus Orbium Celestium o obehoch sfér nebeských sa však dočkal až na smrteľnej posteli. Dnes už nevieme, či ešte vôbec vnímal dianie okolo seba, keď dostal do ruky prvú kópiu výtlačku. Hoci prácu venoval osobne pápežovi, v roku 1616 ju katolícka cirkev zaradila na zoznam zakázaných diel. To však v nejakom prípade neznižuje fundamentálny význam jeho práce pre modernú astronómiu. Stredovek sa vyznačoval konzervatívnym názorom na svet. Koperník dokázal vnímať všetko okolo seba v širších súvislostiach a vďaka tomu položil základy moderného poznania vesmíru. Stále predpokladal, že planéty sa pohybujú po kruhových dráhach, preto sa mu nepodarilo presnejšie stanoviť ich polohu. Až astronóm Johannes Kepler v roku 1594 dokázal presnejšie stanoviť pohyb planét, pretože vychádzal z elipsovitého tvaru obežných dráh. Kepler prevzal základnú myšlienku Koperníkovej heliocentrickej sústavy. Vo svojej práci Astronomia Nova, Nová astronómia, z nej v roku 1609 vytvoril dokázateľnú teóriu. Významne mu pritom pomohol Talian Galileo Galilei. V roku 1610 objavil vlastnoručne skonštruovaným ďalekohľadom 4 mesiace Jupitera. To znamenalo, že Zem už nebolo možné pokladať za jediné centrum obežného systému. Galileo potvrdil výpočty Koperníka aj Keplera. Pre heliocentrický systém však stále nedozrel ten správny čas. Galileo sa napokon dostal pred inkvizičný súd, kde mal obhajovať svoje tvrdenia. Aby unikol smrti, zavrhol kopernikovský svetonázor. Až o 50 rokov neskôr dokázal Isaac Newton vysvetliť princíp heliocentrického systému. Objavením gravitačného zákona dokázal vysvetliť a presne stanoviť obežné dráhy planét a mesiacov a zverejnil ich vo svojom prevratnom diele Matematické princípy prírodnej filozofie. Pápež a katolícka cirkev však potrebovali ešte viac času, aby dokázali akceptovať heliocentrický systém. Koperníkove dielo o obehu sfér nebeských vyškrtli z indexu zakázaných kníh až v roku 1882. Na slovenskom znení spolupracovali Martin Lukáň, Ivan Štrbík, Ľubomír Menzel, Ján Siman a Dada Kyslanová. Slovenská televízia 2007.